Vítajte pri počúvaní ďalšieho dielu podcastu Urbanista, ktorý sa venuje hľadaniu novej slovenskosti a moderného vlastníctva. Mojím dnešným hostom je marketér, podnikateľ a investor Michal Pastier, ktorý patrí k najvýraznejším postavám slovenského marketingu. Michala si pamätám ešte z jeho reklamných začiatkov, keď začínal reklamu nielen tvoriť, ale na prekvapenie nás všetkých o nej aj blogovať. Odtedy prešlo veľa času a on stihol pripraviť množstvo kampaní, získať stovky ocenení, ale momentálne ho môžete poznať ako autora úspešnej knihy o brandingu s názvom Žltá kniha. Je spoluzakladateľom brandingového štúdia Go Big Name a hybridnej agentúry Darwin and Machines. Rozprávali sme sa ako inak o marketingu a mňa zaujímalo, či a aká vôbec je značka Slovensko. Či existuje nejaká pamäťová stopa slovenskosti, s ktorou vieme pracovať. Napriek tomu, že máme relatívne rovnaké profesionálne pozadie, viedli sme rozhovor, v ktorom sa naplno prejavili naše veľmi odlišné pohľady. On sa ma snažil dostať od rozmýšľania k praktickým krokom, ja som sa ho snažil presvedčiť, že aj príbehy, ideje a mýty hrajú v identite rozhodujúce miesto. Michal ale, ako je to u úspešných ľudí zvykom, považuje Slovensko za, citujem, veľmi vyspelú krajinu a tento názor podporuje svojimi bohatými cestovateľskými skúsenosťami. Ľuďom v zahraničí obyčajne Slovensko predáva ako centrálny hub, odkiaľ je všade blízko a budú sa tu cítiť v bezpečí. Hovoril mi o tom, že z prieskumu vychádza slovenská spoločnosť ako relatívne pasívna, rada sa podriaďuje vodcovi, na ktorého môže hodiť zodpovednosť za prípadné chyby. Značka Slovensko podľa neho nemá obsah, v tom lepšom prípade, v horšom sme zase pre ľudí niečo ako Rusi. Ale považuje to pri tvorbe identity za výhodu. Ako hovorí, jeho cieľom je inšpirovať ľudí k prevzatiu zodpovednosti a konaniu, lebo to je podľa neho cesta, ako byť viac sebavedomý a opustiť syndrom obete. Moje meno je Martin Bajaník a želám vám príjemné počúvanie. Takže vítaj, Michal. Ahojte. Ďakujem, že si teda prijal toto moje pozvanie na rozhovor. A prvá otázka, ktorú sa pýtam úplne každého na začiatok je, že ako sa máš, čiže ako sa máš? Je to veľmi komplexná otázka. Ale aktuálne taký tip aj pre ostatných, že keď sa niekto opýta, že ako sa máte, tak vlastne vy nemusíte odpovedať, vy môžete hneď to nejak zvrtnúť, takže budem sa mať lepšie, keď nájdem vydavateľa knihy v Indii, vydavateľa žltej knihy v Amerike, keď nájdem niekoho, kto mi pomôže nájsť historickú fotku Dacunu, ktorý pretekal na Dakare, lebo mi nepovolí na Dakare Dacun, takže hľadám človeka, ktorý má nejaké veľké archívy, budem sa mať potom tiež lepšie, keď tak človeka nájdeme. Máme poslucháčov aj v Spojených štátoch, takže fantastické. Takže ak máte vydavateľa, kamaráta alebo nejakého agenta, tak možno akože je šanca urobiť nielen nejaký že lokálny bestseller, ale verím tomu, že aj svetový a možno to je niečo, čo môže potom inšpirovať ďalších Slovákov, že nebudú sa báť ani s intelektuálnymi produktami preraziť vo svete. Takže ja strašne verím, že naozaj možno nejaký tu na poslucháči, Ježiš, môj bratranec v Indii vydáva knihy, alebo nie bratranec, alebo minulý to povedal, že kolega nejaký, že majú takého kolegu, že vydáva možno knihy v Indii. Takže chcel by som to vyskúšať, vydať žltú knihu v Indii. Mám nápad na svetový rekord, ako urobiť v rámci Proma v Indii svetový rekord. Mám oslovených nejaké aj svetové značky, ktoré by sa stali ako keby do toho zapojiť. Hľadáme toho správneho vydavateľa a hľadáme vlastne aj pre nemecké trhy, Švajčiarsko a tak ďalej. Takže má to obrovskú trakciu, teraz rokujeme v niekoľkých štátoch, že tá kniha vyjde ako keby ďalších štátov, ale hľadáme ešte toho správneho agenta, správneho vydavateľa. Sa mi páči, že reklamný človek sa v tebe nezapríja, že si dal hneď na začiatku také reklamné okienko. A to som aj nepovedal, že mi predali 17 000 kusov. No ale z toho vlastne asi si môžeme odtušiť, že teda žiješ takým plným dynamickým životom a teda, že robíš strašne veľa vecí, ako by som to tak akože zainterpretoval, túto tvoju odpoveď. A budem sa ťa teraz snažiť vlastne z toho tvojho plného života stiahnuť tak troška akože na zem
na Slovensko, to bude taká naša téma. Lebo ty si vlastne akože známy tým, že píšeš o značkách, rozprávaš o značkách, samozrejme, že si túto prácu akože aj robil, ale vlastne akože máš veľa ako keby že naformulovaných myšlienok a toto by som chcel využiť, že keby sme sa bavili vlastne akože o Slovensku, ale že úplne ešte predtým tak zoširoka, že keď ti poviem, že Slovensko, tak v tebe ako v človeku, ktorý sa pohybuje všelikde po svete a žije v takom tom globálnom biznise, proste akože reklamnom, marketingovom, tak čo to pre teba znamená? Ako máme pomerne veľa nacestovaného, teraz sme dali vyše tamer mesiac v Afrike, potom sme teraz, už v podstate máme tamer mesiac v Saudskej Arábii, boli sme, neviem, Azory, Litva, Lotyšsko, Estonsko, Dánsko, Švédsko, Norsko, Fínsko, Singapur som bol toľko už krát, že viackrát ako v Košiciach. Takže v Amerike sme boli 2 mesiace, sme pocestovali 12 národných parkov a väčšinou stretávame sa s lokálnymi ľuďmi. Takže nie je to, že celý sa máme precestované, máme toho dosť veľa precestované. Vrátili sme sa z Londýna pred 2 týždňami, chodívame tam je krásne British Museum alebo do divadla a tak ďalej. Takže teraz sme do Portugalska pozerať nejaké nehnuteľnosti. Takže človek má cestované, ale ja sa vždy teším na Slovensko, lebo to je taká dedinka. My sme takí, že strašne nás je málo, všetci sa poznáme. Všetko je tu jednoduchšie. Máme tu veľmi rýchly internet, veľmi rýchle technológie, že sme rozmaznaní objednávaním si na druhý deň, že je to extrémne vyspelá krajina, že to ma vždy šokuje, že keď sa vrátime naspäť, že stále sme vyspelí. Áno, sme v nejakom tom marazme ideologickom a tak ďalej, že máme tam veľké prúsery, ale stále sa sem teším vracať a je to dobrodružstvo. Takže jeden môj kontext je to cestovanie, že stále chodím, teraz ideme do Japonska na Expo a budeme tam niekoľko týždňov. Takže dieťa vedieme k tomu, aby spoznal iné kultúry a mňa najviac teší, keď nájdeme nejakú kultúru, ktorá fakt ešte nepoškodená turizmom, ako v Saudskej Arábii ideš 2,5 tisíca kilometrov do púšte a tam sú ľudia, ktorí sú šokovaní, že tam, čo tam robíš a kúpia ti veci a nechcú od teba nič a nechcú od teba žiadne peniaze, len oni ti ich chcú dať. Lebo... to sú niekedy na Slovensku ľudia šokovaní, že keď sem prídu tí cudzinci, tak sa pýtajú, že prečo ste prišli na Slovensku? Áno. takže preto Slovensko pre mňa je v tomto stále výnimočné, že je hyper interkulturálne, že máme tu proste vplyv stále toho Rakúsko-Horska, máme tu proste množstvo počet, že vlastne aj tá celá Bratislava, že to je také aj trošku Česko, aj trošku Maďarsko, aj trošku Rakúsko, aj proste, že toto multikulty je typické pre Slovensko a my sme vlastne výplodom tých rôznych kultúr. Ja som z Tekovskej Novej Vsi, z Tekovského regiónu. My sme dostali tohto klienta, on bol z Podlužian a riešili sme veľký biznis, sme proste robili názov, logo, identitu a kampaň a takéto veci. On hovorí, že no, ja som bol z Podlužian a že čož, nevybili sme vás na diskotéke? Nie, že ja som ušiel, vtedy som išiel peši. A že vy ste neodrazili ste hlavu svätému Antonkovi. No, tak to som nebol ja. Ale vy ste takí namyslení, hovorí, že vy tej v Tekovskej Novej Vsi, vy ste takí tí Amerikáni. Ja, že no, že my sme Amerikáni a to bolo zaujímavé, že ten tekovský kroj a ten kroj z Tekovskej Novej Vsi, vlastne to ľudia, keď išli do Ameriky, vrátili sa, tak vlastne tie rôzne látky a rôzne vzory boli vlastne z Ameriky. Mm-hmm. Ale teraz to je ako, že to je naša kultúra, hej? Naša tekovská typická kultúra, ktorá je vlastne americká. A takže človek vidí takéto rôzne vplyvy a toto premiešavanie sa týchto kultúr. Len treba byť k tomu otvorený, že naozaj takto je treba to akceptovať. My proste veľmi malý národ a tým pádom, keď sme malí, tak máme extrémne veľa vplyvov medzinárodných. Hej? A to je super. Teraz keď by som si ja spýtal na to vlastne, že by sme to stiahli na ten branding, vlastne, že je podľa teba Slovensko nejaký typ značky? A teraz nemyslím taký akože destinačný branding, že čo sa robí vlastne pre turistický ruch alebo niečo podobné, ale že vieme si predstaviť niečo za keď povieme, že Nemecko, hej, že sú to akože technológie, také možno troška menej emócie, je to upratané a podobne, iní sú Taliani a tak ďalej, že kebyže tie národné identity majú niečo v sebe, čo vytvárajú nejaký typ obrazu a proste akože povedomia o tom, že kto tí ľudia sú. A že keby sme sa bavili o Slovensku, tak tam sa ti niečo takéto... Podľa mňa výhoda je tá, že vlastne my sme tak malí, tak neznámi, že vlastne keby sa robil prieskum vo svete, tak zistí, že nikto nič nevie. Takže... No, nepozná nás, no, ale že, akože ale že v Európe možno už... Či? Máme klient v zahraničí a sme vo Švajčiarsku pomerne veľmi výrazne aktívni, ale
o Slovensku sa vieš baviť s Poliakmi, Maďarmi, s časťou Rakúska, Čechmi a tam to končí, že proste, že my sme pre ostatných sme proste, že Rusi, že keď akože cestujeme kdekoľvek inde, tak proste sú tam predsudky, že Soviec a Russia a East Bloc takže ako keby tam stále ešte nemáme nič vyprofilované, ale tam veľká príležitosť proste prekvapiť. Čiže ty tam nevidíš vlastne ako keby, že nejaký typ brandu, o ktorý sa dá teraz akože opierať? Okrem toho, čo dostávame feedback, že sa nás boja, lebo že sme ruskí špióni a tak ďalej, tak ani nie, že proste tam není vyprofilované takmer nič. A keby to bolo teraz akože vlastne, že na tebe, že ty dostaneš takú nejakú úlohu, toto začať nejakým spôsobom riešiť, tak z ktorej strany by si to ty nejak zobral? Lebo my si, akože teraz, akože keď jedna vec je, že ako sme vnímaní možno akože v zahraničí, ale že druhá vec je, že ako sa vnímame aj sami seba. A že tam už by sme asi našli nejaké typy vnemov alebo proste akože nejakých presvedčení o tom, že aké je Slovensko. Možno by sme aj neboli ďaleko od pravdy, keby sme povedali, že dnes sami seba vnímame skôr negatívne ako pozitívne, akože v mnohých teda akože rovinách. A že keby sme toto mali nejakým spôsobom začať riešiť, možno aj nie, že smerom do sveta, ale akože smerom sami k sebe, tak z ktorej strany by sme na to išli? Vždy, keď takáto otázka, ja sa opýtam, že prečo a na čo. Lebo niekedy sú ľudia opýtaní ako keby aktivitami a riešia, analýzujú. A je dobre vie, že vlastne prečo to analýzujem a že vlastne prečo a na čo, že čo z toho budem reálne mať. No, ako mne ide o to, že o hľadanie nejakej slovenskosti, nejaké akože identity, že kto sme a teda kým sme, lebo podľa mňa to, že nemáme to úplne pomenované. Áno. A tá identita v zásade je úplne, že organická súčasť proste akože aj psychológie, teda že jednotlivca, ale nakoniec aj tej akože spoločnosti. A tým, že to nemáme, tak podľa mňa, akože hovorím teraz akože svoju hypotézu, sme ako keby, že zraniteľnejší v niektorých oblastiach. Že v komerčnom svete by sme povedali, že keď príde nejaký veľký konkurent a nemáš vybudovanú typ identity, tak si akože oveľa zraniteľnejší a môže ti zobrať akože vlastne ten trh a zákazníkov a tak ďalej. A že toto sa deje potom akože v tej národnej alebo kolektívnej identite spôsobom, že napríklad keď príde pandémia, tak zrazu sa tu nevieme dohodnúť na tom, že ako máme postupovať a že čo máme spolu robiť a riešiť. A že pre mňa to znamená, že keby sme to mali viacej zadefinované, tak asi, že bez ohľadu na to, že aké by to bolo a že čo by sme potom robili, tak asi by sme vedeli možno jednotnejšie zareagovať a mali by sme vlastne väčší pocit síly, istoty, ktorý možno v dnešnom svete úplne není na zahodenie. Áno, akože len ale znovu, že aký je účel, lebo či máš ekonomické ciele, ochrana kultúry, že definovať identitu len ako keby len preto, aby bola definovaná, je vlastne strašne nebezpečné, lebo potom ty nevieš vlastne, že akým filtrom sa máš na tú identitu pozerať tej krajiny alebo vôbec. Že, a podľa mňa toto je, preto to vlastne reálne aj paveda hľadiska toho marketingu, že chápem, že keď buduješ firmu, tak sa väčšinou pýtame, že a budujete ju ako lifestyle business, alebo chcete ju exitnúť, alebo predať. A zrazu máš úplne prízmu, ako definovať potom tú firmu a jej hodnotu, lebo vieš, že či tvojim zákazníkom si ty, ako founder, alebo robíš lifestyle firmu, chcem to robiť podľa seba, fuck you, alebo či to robíš pre zákazníkov, alebo chceš robiť pre budúcich investorov a úplne inak nájdeš zrazu úplne inú identitu. Taká, ktorá bude atraktívna pre toho, koho chceš osloviť. Takže ako keby, že ak si povieme, že potrebujeme nájsť identitu na to, aby sme oslovili Slovákov s akým cieľom, že spojiť ich voči čomu, že väčšinou, ak chceš spájať, tak máš väčšinou sa hľadá identita cez nepriateľa. Takže ako keby, alebo cez nejaký spoločný strach, tak najlepšie spájaš ľudí cez spoločný strach. To znamená, pri vojenských konfliktoch väčšinou, alebo keď potrebuješ, nemôžeš robiť útočnú vojnu, musíš robiť obravnú vojnu, takže vlastne do tej populácie hovoríš, už sme v ohrození, už nás idú napadnúť a tým pádom aktivizuješ, spojíš ten národ a on napadne, hej, že Tuciovia, Huiti a takéto rôzne veci, že ale toto ja vnímam trošku ako taký toxickú časť tej identity, ktorá vlastne akože môže tak metastazovať do takého že nacionalizmu, ktorý vlastne akože je potom že nebezpečný pre teba, ale aj smerom akože dovnútra pre to vlastne akože celé spoločenstvo. Ale že existuje nejaký typ identity, ja neviem proste, že Francúzi sú známi jedlom tým, že majú ako keby radi kultúru a proste majú taký akože štýl, pekne sa obliekajú a je to vidieť napríklad, že ako stavajú budovy, ako vyzerá ten štát a vlastne akože je to nejaký typ. Super, takže vidíš, už to definuješ bližšie, už zase hovoríš o tom, že aké sú prejavy
No, hovorím to, že môže to byť ako keby postavené že pozitívne, že nemusí to byť nutne takto akože vymedzujúco a vlastne akože až by som to nazval akože agresívne. Pozri sa, že treba si povedať to, že za čím ľudia sem chodia, hej? Že niekedy aj to je dobre si povedať a to oni sem chodia, aby videli činžiak, aby videli ten socializmus, aký kedysi bol, že to je pre nich atrakcia a poďte, budeme sa voziť na verejnej bezpečnosti a máme tu ešte aj hory. Že tá identita je žiaľ takáto. A podľa mňa, že to je strašná výhoda je tá, že tá identita vlastne tam neexistuje. Že ona je tak namixovaná, tak premixovaná, že my stále nemáme nič vyslovene významné a slávne. Hej? Že ja som sa stretol aj s Evgenom Černianom, čo bol vlastne že kozmonaut, posledný človek na mesiaci. On bol vlastne tiež Slovák, on bol extrémne hrdý na Slovensko. Ale my ho stále ignorujeme. Takže ako keby, to je stále príležitosť, že presne ako ťa napadli prvé veci, že Ježiš Francúzi jedlo a pre niekoho to, že Francúzi štrajkujú a pre niekoho Ježiš Francúzi nezvládli imigráciu a pre niekoho Francúzi sú proste egocentrici, ktorí proste ignorujú angličtinu a tak ďalej. Vždy to záleží od tej cieľovej skupiny, že vidí, že tá identita nie je jedna. A to je pre mnohých strašne šok. Oni sa snažia definovať, zacieliť a proste to nejak akože urobiť univerzálum, ale potom je to strašne deštruktívne, lebo to univerzálum vo finále nefunguje. Francúzska identita vo filmoch predáva francúzske filmy ako je romantika. Ale francúzska identita v politike, v vojenstve je zase úplne iná. Takže preto ako keby ja každého nutím v tom, aby nehľadal univerzálum pre každého a povedal si, že čo je cieľom a pre koho to vlastne potrebujem definovať a prečo to potrebujem robiť. Preto som povedal ten príklad, že potrebujeme spojiť národ, alebo teraz, lebo je veľmi ľahké ísť do tej romantickej predstavy, že my sme nejaký národ a ten má nejakú identitu a tá je nejaká univerzálna, ale že aj to, čo si povedal ty ako prvé veci, vôbec neboli pre mňa ako prvé veci, ktoré sú spojené s Francúzskom. A to máme v Ženeve, francúzska časť, švajčiarska, komunikujeme s Francúzmi, že pre mňa ten národ je úplne inak postavený, ako si ho teraz prezentoval ty. Ale napríklad pre Japoncov je znovu, francúzska identita je úplne iná a potom majú tu známy ten parížský syndrom, že vlastne zistia, že tá identita je vlastne, že šialene iná, ako si predstavovali a že môže môj, veď to je úplne niečo iné. Ja tomu rozumiem, čo hovorí, že ono je to pestré a že z rôznych pohľadov, keď sa na to pozrieš, tak ti to dá rôzny obraz. Ale zaujímavé to, že ty si hovoril, že vlastne, že tá naša identita je taká prázdna nádoba. Že vlastne, že my to vlastne akože nemáme. A teraz povedzme, že tá veľká svetová ikonickosť tam chýba v niečom. Že v tomto zmeradle, že vlastne, že je jedno, že či to je také alebo onaké, len že či to vlastne akože máme mať. Lebo troška spochybňujem aj to, že či to vlastne potrebujeme, lebo vlastne keď tam nevidíme nejaký akože utilitárny cieľ na to, tak vlastne, že to nepotrebujeme. Čo znamená, že nemáme my cieľ, alebo že dá sa prežiť bez identity úplne v pohode? Identita vždy existuje, aj keď ju nemáš identifikovanú. Rovnako keď firmy hľadajú, že misia, vízia, hodnoty a robia tam workshopy mesiac a majú pocit, že objavia niečo nové, oni existujú bez toho, aby si ich definoval. To, ako sa správaš. Aké máš produkty, akú máš výrobu a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Takže, neviem, ja zbieram historické knihy, mám veľkú časť o historické knihy a zápisky cestovateľov a práve mám veľkú časť ľudí, ktorí navštívili Slovensko alebo tento región, keď bol ešte v Rakúsku tak ďalej, že ako oni vnímali nás ako Slovákov, alebo tento národ, ktorý tu žil, alebo týchto ľudí. Takže väčšinou je to historicky, že proste pastierská kultúra, veľmi chudobná kultúra a vagabonds. že americký cestovateľ, že on je Slovak vagabonds a zbojníci a takéto ďalšie veci a vždy pod niekým. Že to naozaj že veľmi rôznorodé. Ja chápem, že bolo ľahké povedať, že my sme taký národ, ktorý je takýto. Ale to je blbosť. To je strašne nesprávne. Vždy voči niekomu to treba ako keby definovať. Ale čo je možno typické z hľadiska toho socioekonomického alebo kulturálneho, tak vlastne sme národ, ktorý väčšinou je že provocovský, že veľmi malo sme sebestační. Podnikatelia boli vždy ako keby socializmus to vlastne zničil vôbec rodinné firmy, zničil seba zodpovednosť. Rozložil v podstate časom rodiny a štruktúry, pretože prišli škôlky a tak ďalej, aby ženy išli čím skôr do práce, tým pádom sa narušili štruktúry a teda. Takže my sme klasický postsocialistický národ, ktorý sa v podstate hľadá. A my sme tu prišli tým, že vlastne zrazu sme boli hodení a naša identita bola, že Československo, sme vlastne len Slováci a tak ďalej. Takže vlastne my sme podľa mňa vo fáze toho hľadania a definovania a na to potrebuješ buď
výnimočný čin, výnimočného človeka, alebo výnimočnú ako keby, že udalosť, alebo niečo, čo je signifikantné aj mimo ten národ. A ten národ sa paradoxne vytvára nielen, že on sa vytvorí, ale že aby bol, ako bude vnímaný vlastne mimo toho celého. Ja viem, že to je pomerne že komplexná vec a nie je také ľahké, že tak postavme veľkú väžu, ale no vieš, no proste, že Egypt, máš tam tie pyramídy, no tak a už všetci majú, že Egypta sú tie pyramídy. Ale už nikto nerieši, že vlastne to je prisťahovalci a tak ďalej, že to nemá s tou kultúrou nič spoločné. Rozumiem, ale vrátim sa k tej otázke, že keby si vlastne mal na stole takéto zadanie, že to nejakým spôsobom akože sa pokúsiť vlastne akože definovať a tým, že toho je tak strašne veľa, tak akože to prvé, čo si povedali je, že tak povedzme si nejaký cieľ. Povedzme si cieľ a pre koho to vlastne ideme robiť. OK, tak povedzme si cieľ vlastne. No. Akože keby, ja sa častokrát stretávam s takými zadaniami, teda keď som vlastne akože na takýchto zákazkách pracovali, je, že vlastne, že tí klienti ani ten cieľ vlastne nemali, že im ho musíš vlastne pomôcť. Áno. Častokrát akože hľadať. Presne tak. Čím chcem povedať to, že teraz z teba chcem vlastne akože vytiahnuť takýto nejaký akože postoj a postup, teda že vlastne, že nemáme, hej, takže kde by sme ho hľadali? Akože to je presne, že musíme si simulovať zadávateľa, hej, že my keď sme sem huntovali ľudí, aby tu robili, a chodili sme po Silicon Valley, alebo sme chodili po Londýne a po veľmi akože špeciálnych firmách, tak ten sales pitch Slovenska bol pripravený pre nich. A to bolo, že máme najväčší počet programátorov na meter štvorcový. Máme tu najrýchlejší trend na svete. To bolo obdobie, keď sme mali najrýchlejší trend na svete. Sme malá veľmi vyspelá kultúra, ktorá, viete, tam experimentovať technológie, preto Orange Fibernet bol testovaný na Slovensku a nie vo Francúzsku a tak ďalej. Máme najväčší výrobcovia automobilov na počet obyvateľov na svete a to lákalo takýchto ľudí. Potom máš ľudí, ktorí neviem, že presne, že ten sales pitch pre ľudí, ktorí radi cestujú, bolo hory, čistota, neviem čo, vzduch a tak ďalej. Keď sme lákali CEOs, aby sem prišli s rodinami, tak ich zaujímala napríklad, že bezpečnosť. A pre nich oni boli šokovaní, že môžu byť v hlavnom meste a môžu sa ísť lyžovať rýchlo, že Viedeň je dostupná, že pre nich ako keby to bolo, že tam ten positioning Slovenska bol, že to je central hub a ja môžem ísť kdekoľvek do sveta, lebo vlastne tu mám najlepší letisk na svete, tu Viedeň je tu hneď. A ona je tak blízko, ako keď prichádzaš sem z New Yorku alebo z niekaďal, kde ideš a presúvaš všade 2 hodiny, tak ona je takto blízko. Oni to brali, ako keby to bolo takmer v centre mesta. No však určite. Takže preto ako keby vždy je dôležité o to, že ten brief sa vlastne víš, my sme to sami riešili niekoľkokrát. Že veľmi ale často... skúsim ťa teraz možno nasmerovať, že smerom akože dovnútra. Že by som sa možno bavil akože smerom akože do tej, teraz akože nemám úplne rád, ja vlastne akože nakoniec to prirovnanie, že štát a firma a tak, že má to, že veľmi to pokrývkáva v mnohých ohľadoch, ale že smerom dovnútra vlastne, keď má niekto dojsť akože nejaký líder povedať, že kto sme a kam ideme a vlastne akože aby mu tí všetci akože zamestnanci, shareholderi, partneri akože uverili. Inými slovami, že keď sa bavíme akože o Slovákoch a slovenskosti ako o sebe, tak vlastne a nemáme to dané, tak akože vieme, že musíme prežiť, že asi sa tu nechceme pozabíjať také tie elementárne veci, ale že niečo ako keby, že viacej, že do toho tam by, a som proste akože takýto človek a neviem, že tak, kam by si ma ty... To znamená, že si zástupca vlády? Dajme tomu. Lebo to je práve to, že proste, že je obrovský rozdiel, či ješ spájať teraz ľudí v regiónoch, na dedinách, v mestách, alebo proste potrebuješ pre tú vládu urobiť, že vieš, že ide mi o to, že keď sme my urobili tie štúrovské kaviarne, tak vlastne akože ten typ akože značky, ktorý tam bol, tak vlastne priťahoval tých ľudí, že ja tu chcem akože pracovať, mne sa to akože páči. No. A je to nejaký typ... To si pekne teraz konkretizoval, ja tam chcem pracovať. No, to je presne, že... A je to nejaký typ hrdosti, nejaký príslušnosti. Akože keď som sa bavil s psychologom Alešom Bednáčikom o tomto, tak hovoril, že každý máme nejakú akože referenčnú skupinu, že kam chceme patriť. A že ten národ môže byť, že jednou z nich, nie je to jediná, ale že môže byť jednou z nich. A teraz, ale že chce to mať ako keby, že nejakú ašpiratívnosť v zmysle, že ja tam chcem patriť. Hej? A teraz, že prečo by som mal chcieť byť
A tá otázka je, že keď sa bavíme, to nemusí byť akože jeden predseda vlády, ale povedzme nejaký akože kolektívny orgán, ktorý je akože in charge of, že prečo by tí Slováci mali chcieť túto pracovať, zaplatiť dane, proste akože dodržiavať pravidlá, vytvárať vlastne akože lepšiu spoločnosť. To sa rieši tým spôsobom väčšinou, že keď naozaj si mať akože tam efekt, tak vlastne analyzuješ strachy a obavy ľudí. A tak vlastne ich vieš spájať najefektívnejšie. To znamená, že ak čoho sa neobávajú, aké sú strachy a obavy, a na tú notu vieš potom hrať. Že to je ten proces, že vybereš si cieľovú skupinu, to sú ľudia, ktorí žijú tu na, alebo takáto skupina, ale vlastne, že aké sú ich strachy a obavy. A cez to ako keby, v podstate, to je iná ako keby stratégia, ktorá je podľa mňa najefektívnejšia, tá hýbe národy najviac. A ja viem, že ideálny svet, že poďme byť pozitívny, super. Vybereme si menej efektívne stratégie, ktoré sú presne o tej ašpirácii a týchto ďalších viac, ale tam to hýbanie je potom veľmi postupné a pomalé. Takže ako keby za mňa vychádza taký ten trošku, že presne, že jedna vec, že robíme to 20 rokov komunikáciu, máme s sebou, že stovky, tisíce kampaní. Takže preto ako keby vidím, že to je ako keby, že komplexnejší problém, ktorý si vyžaduje lepšie identifikovať cieľovú skupinu a čo tým vlastne chcem s tým sledovať. Lebo ja som pravidelne oslovovaný, aby som príďte, pán Paster, na workshop a budeme hľadať identitu Slovákov. Na čo? Pre koho? Aha. A potom vždy táto skupina sa objavuje. Fakt, že 20 rokov to pravidelne, neviem, raz za pol roka niekto robí, že sa chce strašne o tom baviť. Ale skutek utekl, lebo vlastne titul je nevyriešený za stolom, lebo sa bavia o Slovákoch bez Slovákoch. To je veľmi najčastejšie. Takže v prvom rade ako keby, že keď robíš napríklad, že ty môžeš byť, že ty vieš vytvoriť úplne novú identitu, tým, že presne my sme vodcovského typu, tu na reálne vodca vie vytvoriť novú identitu toho národa pomerne rýchlo. Alebo si povieš, dobre, tak my budeme ignorovať, že sme vodcovského typu, proste národ a budeme to, že urobiť, že grassroot, že to pôjde odnútra a tým pádom riešiš tie strachy, obavy tých ľudí a tak ďalej. Čiže akože rozumiem tomu, že chýba tu nejaký leadership? Akože v zmysle nejaké akože osobnosti aj ideí toho, že... My sme tak, že nastavení. Slováci to veľmi nastavení. Sú nastavení, keď vidíme prieskumy a výskumy, tak v podstate, že keby si chcel, že naozaj, že ako sú nastavení, že mladí ľudia nechcú prebrať zodpovednosť na svoj život, mladí ľudia sa obávajú dlhodobých vzťahov, obávajú sa mať deti, radšej budú mať psa alebo mačku, mladí ľudia proste idealizujú si pracovné prostredie a tak ďalej, majú väčšinou, teraz častokrát deti majú klimatickú krízu, majú naozaj, že anxiety ešte aj z klímy, majú anxiety z porovnávania sociálnych médií, ich pozornosť je narušená krátkými formátami, ich kritické myslenie je narušené krátkými formátmi, populačne padáme a to všetko ovplyvňuje ako keby tú vec. My robíme kampane, my vychádzame z takýchto vecí. Pred tebou som akurát dokončoval kampaň pre ľudí 16-24 ročných, aby ich niečo drajovalo k niečomu, čo potrebujeme, aby spravili. Takže ono to je pomerne, že komplexnejší problém a ja by som bol strašne rád, keby existovalo, že Slováci takýto v tomto a presne a Netflix, ako si povedal, to Francúzsko sa pekne o Francúzsku oblikajú, to nie je identita francúzska, to je proste, že je to len je to malý prejav niečo, ktorý sa, ty máš rád filmy, si kultúrne založený človek, takže ty to vnímaš Francúzsko tak. To nemusí dokonca ani pravda, že to je vlastne tá možnosť vytvorenia. Takže niekedy sa napríklad, že v rámci aj propagandy sa utvorí film o niečom, o historickej udalosti, ktorý sa ako keby proste pomení a my sme teraz takí a takí. Takže ja nechcem tu napôsobiť veľmi cynicky. Mňa celkom ako keby, že ja vidím, že aj tak nakoniec ty to potrebuješ riešiť cez príklad a cez konkrétnu aktivitu a viac tú identitu Slovákov vytvoríš typu, neviem, Martin Basila, Senzoneho, ktorý sa proste postavuje voči proste, neviem, že elitám, ktoré deštruujú vládu a tak ďalej, že konkrétne kroky, ktoré ako keby potom budú niečo vytvárať v tej spoločnosti, že ju odblokujú od toho marazmu hľadania toho vodcu, alebo môžeme dúfať v osvieteného vodcu.
Že, ale mne sú sympatickejšie, že let's talk, let's do a že ten príklad sám potom ako keby, že urobí to, že ľudia uvidia príklad, že dá sa to. Ale je to také troška možno akože hľadanie, že čo je skôr, že vajce alebo sliepka, akože v tomto, lebo vlastne akože hovorí, že akože najprv prichádzajú nejaké činy a potom z toho vychádza nejaký... Nie, tak to akože áno, ale že... Ale to som ti dal dve možnosti, ale že prvá, keby si prišiel do agentúry k nám, že poďme robiť branding Slovenska, tak prvé, že analýzujeme si aktuálny stav, analýzujeme si, že sú konkurenti. Aha, ideme superiť voči brandingu Maďarska, Poľska, neviem čo. Ideme... Čo smerom, akože stále to vnímam, že viacej smerom dovnútra, ako keby, že ten vlastne, že smerom von to nie je až také podstatné, lebo to sa nejakým spôsobom akože vykryštalizuje, ale že čo máme problém je vlastne akože uvedomiť si samých seba. Vlastne akože kto chce. Ale z výskumov to tak nevychádza, akože, že z výskumov ľudia si presne uvedomujú, že respektíve, že my to vidíme, že ľudia sú vystrašení, sú nepochopení elitami, sú nepochopení intelektualizmom. A tým pádom, keď som nepochopený, tak som náchylný k strachu a niekto ma straší, tak proste idem po tých ľuďoch. Akože podľa mňa Slováci veľmi dobre vedia, k čím sú, že proste oni sú vystrašení z toho, čo sa deje vo svete a tým pádom sú náchylní k propagande, k manipulácii a tak ďalej. Hlavne sú nepochopení tými, čo mali mať tu. Že to sú nejaké prejavy a podľa mňa tie sú akože viac menej, že univerzálne ľudský, že vlastne, že toto, keď robíš v iných krajinách, tak sa to deje akože nejak obdobne. No my sme k tomu náchylnejší tým, že sme postsocialistický blok, ktorý proste tak ďalej, plus akože, ako sa hovorí, tí šikovnejší už predtým odišli, to znamená, že preto máš, že okolo gulagov máš, väčšinou sa hovorí, že najväčšie IQ a najbohatší ľudia sú okolo gulagov, lebo tam boli, ten výber tých ľudí bol presnutý tam a keď máš populáciu, ktorú očistuješ od intelektuálov, tak každá generácia vlastne akože očistená a tak ďalej, takže my sme tu na pomerne dosť prefiltrovaná populácia aj tými emigračnými vlnami do Ameriky. Rozumiem, ale že chcel by som sa dostať ešte k tým akože presvedčenia, vieš, lebo akože pomerne akože dosť teraz sa bavíme o tom, že či vlastne my patríme na východ alebo na západ, čo už nie je ako keby dobre, že asi sú tam nejaké typy vplyvov a strachov, ktoré tu niekto akože generuje, ale na druhej strane, že aj teda však na jednej, na druhej strane, ale že keby sme toto skúsili odfiltrovať, tak akože čo nám zostane, že vlastne akože myslím v tom presvedčení, že či patríme tam alebo tam, že náražam na to, že kto sme, že bez toho, aby sme niečo konali, tak vlastne, že takéto niečo podľa teba, že existuje aj bez tej akcie, ako keby, že tak pasívne, alebo to sa deje až vtedy, keď proste musíme na to zareagovať. Vieš, čo myslím, že... Identita ide cez prejavy, to znamená, vidíš, napríklad teraz sa deštruuje kultúra, deštruuje sa zdravotníctvo, deštruuje sa proste školstvo a prejav tej kultúry na to je v drvej časti ignorácia. Takže ako keby, takže tá identita sa prejavuje. Ona ako keby, ona má nejaký prejav voči tým veciam. Hej? Že... No a to ma zaujíma, lebo vlastne podľa mňa, že na tomto, že nie je zhoda, vlastne akože nejaký konsenzus, že čo je to, že vieme, že čo sa prejavuje, ale nevieme, že čo to je. Hej? Lebo ako bavíme sa o tom napríklad, že my sme ako keby, že pasívni. Ty si akože hovoril, že sme akože vodcovskí a tak. A to už sú nejaké... Akože áno, my ako národ sme pasívni, potrebujeme vodcu, ktorý nám povie, ako mám žiť a povie mi, že ja vlastne nie som chuj a za moje problémy stojí tento iný a vlastne Ale už to je nejaký parameter, akože taký nejaký, by som nazval, že psychologický, ktorý to nejakým spôsobom akože definuje a možno aj do budúcnosti hovorí, že aký si je, že ako budeš možno reagovať, že je to nejaký typ že osobnosti. Áno. No a toto je to vlastne, akože, a podľa mňa, že toto my nemáme pomenované a nevieme to vlastne ani akože presne si povedať. Narážam na to. Pozri, môžeš si robiť aj to, že urobíš si, vybereš si, že OK, tak si môžeš vybrať, že OK, chcem spoznať identitu a zadefinuješ si, že vieš, možno problém. Podľa mňa problém je v tej definícii. Preto ako keby pre mňa, že kultúrna identita a tieto veci sú na úrovni ako keby pavedy, na úrovni, že psychológia farieb, lebo tým, keď to nemáš definované, že vlastne, že čo pod tým myslíme a že vlastne aký je ten framework toho, ako to je merať, tak tým pádom sa ťažko tomu vyjadruješ, lebo vlastne nemáš tú baseline. Ale že existuje tu nejaká taká laická, teraz to nazvem tým slovom, že pavedecká akože predstava o tom, že kto sme a čo sme a obyčajne akože si to vlastne tie národy, oni stelesňujú do nejakej mytológie. Nie je to pravda, častokrát proste akože tá história sa tak akože nestala tak, ale že prečo vlastne akože si rozprávame tieto typy príbehov. Je to preto, že to vlastne ako keby, že historicky je to nejaká forma, ktorá ti dáva v zjednodušenej, stráviteľnej podobe. Výborne. Si človek, ktorý verí, že identita národa ide cez
tú mytológiu a príbeh, ktoré si odozdávame a toto je niečo, čo ty potrebuješ povedať v úvode, aby sme sa vedeli baviť o tejto rovine. Vieš, že ako keby ja teraz napríklad v toto neverím. A ty keď mi povieš, že tak to je, že ty tomu veríš, že tá mytológia sa, tie príbehy sa takto pre mňa tým, že robím v komunikácii, veľká časť týchto príbehov je propaganda, veľká časť týchto príbehov je ohybnutých a tak ďalej. To je proste... ale však to hovorím, že to je to že nie je to reálna entita. Áno, ale že to sú akože, že vznikalo to, že častokrát umelo, vznikalo to... Tekovské povesti, Jozef Bob, hej, ja som z Tekova a tie povesti sa teraz, to je identita Tekova, to kámo, to absolútne je identita Tekova, že sa tam hovorí o čajkovských dievčanciach toto a tento región je takýto a tí novinári to používajú, to sú ľudové piesne. Azaniat, ľudová pieseň, čo je ľudová pieseň? To má konkrétneho autora, konkrétny región, konkrétny kontext a to sa vytrháva totálne a potom sa robí ako keby, potom sme prekvapení, že ale veď my máme takú identitu, no takú nemáme, to sa len teraz páčilo nejakým ľuďom, ktorí to začali považovať za tú národnú identitu. Takže ako keby úplne pohode, ale pomohlo by to zadefinovať v úvode to, že presne čo si ty pod tým považuješ za národnú identitu, lebo môžeš zistiť, že to je názor a nie ako keby definícia. Ale to je vždy názor, to je normálne, to je mentálny konštrukt, však to zase ako, že to není asi... Takže ber to tak, že ako keby, že možno ten druhý názor je, že definovať to cez postavenie voči iným kultúram, iným národom a že ten kontext rozhoduje výraznejšie viac o tebe. A to sme sa vlastne naučili vlastne aj o firmách, že tvoj život firmy ovplyvňuje oveľa výraznejšie kontext, v ktorom sa nachádzaš, ako to, aké máš ty presvedčenie, hodnoty, mission, values. Či si v rastúcom segmente alebo klesom segmente má oveľa väčší vplyv. Lebo akože všetky tie veci, o ktorých sa bavíme, sú vlastne sa dá na ne pozrieť ako keby, že z rôznych pohľadov a môžeš ich vlastne ako, dokonca ich vieš spochybniť a proste akože aj ich akože reinterpretovať. Lebo jedna z tých vecí, že keď som sa bavil vlastne akože s psychológom, že Slováci majú také akože, čo sa týka akože kolektívneho rozmýšľania o sebe, nízke sebavedomie. Áno, že vlastne akože preto si neveria, preto potrebujú. A pýtal som sa ho, že OK, že keby on ako terapeut mal navrhnúť nejaký typ terapie vlastne, že čo robiť, dobre, že s jednotlivcom a že teoreticky by sme to akože extrapolovali na spoločnosť. Takže čo by vlastne akože navrhoval, tak povedal akože dve veci, ale jedna z toho je akože dôležitá pre tento náš kontext, že si ako keby že reinterpretujeme históriu, čo sa stalo. Vlastne, že si povieme znova, že čo sme zažili a že ako nás to dostalo tam, kde sme, ale v takom akože pozitívnejšom zmysle. Opäť, všetko abstraktné, normálne, že vymýšľaš si veci, že nevymýšľaš si akože úplne, že a to je tá tvorba identity, že vlastne zrazu z tejto udalosti povieš v inom svetle a reinterpretuješ tú udalosť a to je sila v podstate komunikácie, čo my robíme. Ty reinterpretuješ tú udalosť, takže áno, vieš to ovplyvniť. Tam už bolo cítiť zadanie, že aha, my máme malé sebavedomie, zadanie asi nebolo pre neho, že poďme to zmeniť, zadanie bolo, že asi by ľudia si mali viac veriť. Teda hovorí, že nemáme zadanie, hej, že v tomto. A teraz, taký rozhovor pri káve a poďme sa sťažovať, akí sú Slováci, že kto je zadávateľ. Slováci. Neexistuje Slováci, je mi to strašne ľúto. To je tá mytologická vec, že my ako národ cítime, neviem čo, ako historicky je však, akože v gréckych dobách umelec nebol ten, čo bol individualista, ich si ukazovať lepšie, on vždy mal za úlohu vypočuť obec. A keď proste bol ten diskobolos takýto, tak Rubel disko bola rovnakého, ako bol v tom vedľajšej obci a potláčal kreativitu a vypočúval tú obec, takže zadávateľov bola obec, hej, že ako keby, ale bol to nejaký malý okruh ľudí, ktorí sa vedelo od nich. No ale kto je obec? Podľa mňa akože, že vlastne, že asi čomu nerozumieme teraz akože si navzájom je, že ty keby, že hľadaš nejakého konkrétneho... Ty, keby si bol zadávateľ, že presne, čo ty vlastne chceš? By som ťa musel, že čo chceš pozbudiť Slovákov? Že povedz mi, čo tu chceš? Chceš tu robiť revolúciu kultúrnu? Že čo chceš vlastne spraviť? A zrazu ja komunikujem s tebou. Aj mi to absolútne jasnejšie. Ale že ja sa chcem tak akože troška od tohto vlastne, ja viem, že ty to máš tak akože veľmi tak akože prakticky, funkčne, akčne akože nastavené, ale že... Vieš, keď príde Matúš Valo a povie, že počúvaj, že potrebujem byť zvolený a chcem byť primátorom, tak viem, že robím pre Matúša Vala. Rozumiem, ale že konkrétne akože s Matúšom, že my sme robili akože tú knižku a jedna z tých kapitol bola vlastne akože identita, kde sme vlastne, my sme s Fedorom Blaščakom tam vtedy akože písali tú kapitolu o tom, že sme hľadali, že čo je to vlastne akože identita Bratislavy. Má akože veľmi podobné parametre ako tá slovenská identita, lebo bratislavská identita je tvorená nejakými časťami. Áno.
A teraz je to tak akože nejakým spôsobom historicky dané. A plus to, že napríklad, že do Bratislavy sa sťahuje vlastne celé Slovensko, lebo je to vlastne hlavné mesto a že tá bratislavská identita je že viacej povedzme, že slovenská ako bratislavská. A že taký, že podobne sa to ukazuje vlastne akože aj na Slovensku, že ľudia cítia príslušnosť viacej k tým regiónom, ako máš ten Ktekov, ako k tomu Slovensku. A toto bolo akože tradične dané v okamihu vlastne teda akože v histórii v Európe do nejakého konca 18. začiatku 19. storočia, kedy sa začali formovať také tieto romantizujúce národné identity, napríklad Taliansko sa vlastne všetky tie kráľovstvá sa akože spojili do jednej krajiny, ktorá je vlastne akože Taliansko, rovnako Nemecko. A že ja rozumiem tomu, že je to ako keby že konštrukt, ale že na tej, keď sa teraz dostane späť na tú Bratislavu, tak akože na to akože aj riadenie vlastne tých procesov potrebuješ nejaký typ, a teraz to bude možno zle znieť to slovo, ale že ideológie vlastne, ktorá ti pomáha nejakým spôsobom sa posúvať dopredu, aby si tieto otázky, ktoré si teraz kladieme, že nemusel za každým zodpovedať akože znova a znova, lebo ich nejakým spôsobom akože prežiť. A je to abstraktné, jasné, je to metafyzické, jasné, lebo proste akože neuchopiteľné. Len hovorím o tom, že je tu takýto akože parameter jeden, ktorý akože tu je, že my s tým akože nič neurobíme. A rozumiem tomu, keď hovorí, že vlastne, že keď ho chceme nejakým spôsobom akože modelovať a uchopiť, tak potrebujeme nejaké vlastne akože uchopiteľné veci, ale že stále ešte existujeme v takej tej naozaj že filozofickej, príbehovej, mytologickej rovine, akože že pozrieme si napríklad na tú Bratislavu, že kto tá Bratislava je. Keby som to mal zjednodušene povedať, aj sme sa bavili vlastne akože predtým, jak si akože hovoril, že Bratislava je akože dobré miesto, že sem prídeš a že tu máš akože všade blízko a sa tu akože dobre sa tu žije. Tak sme to predávali a tak to fungovalo. A že ono to nakoniec to akože tak aj je, lebo však to akože tak musí byť. Ale, že čo hovorím, že existuje tu nejaký typ ambície bratislavskej, že byť veľkomesto, že proste byť Parížom, byť Londýnom, lebo však sme akože hlavné mesto. A to sa vlastne premieta potom akože aj do vnímania vlastne akože tej identity a tých politík, že prečo tu nemáme metro a prečo nerobíme ambiciózne projekty a prečo to je vlastne akože také celé. Potom tu vznikajú tie akože veľké mrakodrapy, ktoré sú tak troška akože bez zmyslu, lebo vlastne nie sú vlastné akože tomu mestu. A o tomto ja hovorím, že akože ešte stále sme nič konkrétne akože neurobili, len sa vlastne akože zamýšľame nad tým, že aké to mesto chceme mať. Hej, že v tomto. A to nie sú to kilometre cyklotrás, nie sú to vlastne akože nejaké rozpočty alebo akože nájomné byty alebo niečo podobné. Že je to stále len nejaký typ proste akože príbehu, predstavy, ambície, proste akože motivácie, ktorá vlastne možno, že nemusí ísť akože dopredu, ale ide minimálne, že ruka v ruke potom s tými konkrétnymi činmi. A že o tomto ja vlastne akože hovorím, že či toto vieme nejakým spôsobom akože zachytiť, zohľadniť a do toho nejak... Ja preto ako keby tlačím do toho, že kto je zadávateľ, aké sú ciele. Lebo napríklad tým, že som investor a príde nejaká firma, ktorá chce zachraňovať svet, vesmír a tak ďalej a potom im to poradí, že urobte tam, že pre lepšiu budúcnosť. A to sa mi dostalo nejakému klientu, niekto poradil, že pre lepšiu budúcnosť bol na výstave a nikto nechápal, čo vlastne robia. Robia úplne proste niečo, úplne klasickú vec, že úplne ich to zničilo a tam skrachovali. Preto ako keby tá konkretizácia pomáha a oslobodzuje a na druhej strane, keď vieš zadávateľa cieľ, tak vieš challengeovať to takým spôsobom a naozaj je tento cieľ teraz dôležitý. Riešiť Slovensko je dôležité, keď sme v probléme v takom, že ako my národ sa nevieme ubrániť. Nebolo by lepšie tú energiu dávať, že sme európska krajina? A zrazu presne týmito otázkami vlastne vieš definovať tú prioritizáciu. Pre mňa napríklad, že riešiť slovenskosť a ako keby, že pochopíš, že kým sú Slováci v kontexte ohrození, ktoré sú teraz, je terciálna vec. Že áno, môžeme si ako keby dať, že potrebujeme zachovať tento národ a možno to je dobré, že tento národ je v ohrození. Čo z neho chceme zachovať? O čo príde ľudstvo, keď nebudú Slováci? Čo mňa zaujímavé, taká protiotázka, že dobre, tak ty zistíš alebo zistíš teda, že kým sú Slováci? A? Ja sa nesnažím zistiť, že kto sme vlastne, ale že aj, že kým chceme byť. Vlastne, super. Akože v tomto. Preto sa vlastne... Ale potrebuješ zistiť, kým sme? Aby sme zistili, kým chceme byť? No, akože že
sa to akože mieša sa to, hej, lebo vlastne akože, že nie vo všetkom a nie vždy, ale že častokrát sa vlastne ako keby, že keď nevieš vlastne, kým chceš byť, tak sa tak začneš akože pozerať na to, že čo si vlastne absolvoval, lebo ťa to nejakým spôsobom akože formovalo. To chcem povedať, že podľa mňa, že tá minulosť, že nie je nepodstatná, ale je pravda, že mali by sme sa akože pozerať do budúcnosti, čo teraz vlastne v tejto dobe, ako ty sám hovoríš, ohrozenie sa akože príliš nedeje, že skôr sa ako keby, že snažíme pozerať do minulosti. Že... Berem späť a s čím s tebou súhlasím, je naozaj to, že sú situácie napríklad, že my radíme firmám, že keď firma má pocit, že sa stratila. Radíme aj zakladateľom, že spomente si, prečo ste začali. Čo bolo na začiatku. Čo bola tá veľká ambícia. To ako keby veľmi im pomáha dať taký ten, že pevný bod v tom chaose. A on to dokáže vlastne aj znovu tie hodnoty oživiť, aby som nemal workshop o hodnotách, ale znovu ich sám prinesiem, lebo si akože spomeniem, že prečo som začal. Takže máš pravdu a súhlasím s tebou, že niekedy je to dôležité pri absolútne ako keby že ohrození alebo chaose, alebo keď ľudia sa cítia stratení, tak nemusíš hľadať novú identitu, stačí, keď vyťahneš nejakú historizujúcu. V tomto máš pravdu a s týmto s tebou súhlasím. A poviem ti ešte, prečo mám ešte paniku z také hľadanie, že pomáhať identitu. A že poďme riešiť, že slovenskosť. Lebo väčšinou, keď riešiš slovenskosť, tak to vedie k nacionalizmu. A to si treba povedať, že keď to budeš si to riešiť, že daj si pozor, aby si dobrým úmyslom nespôsobil väčšie škody. A toto práve, nad týmto som akože ja dosť rozmýšľal. A to práve, že máš pravdu, že to je vlastne riziko, ktoré pri tom hrozí a práve mám pocit, že vlastne, že my sme sa vlastne dopracovali v tej spoločenskej debate práve iba k tomuto, čo je taký akože toxický prejav proste akože identitarianizmu alebo proste akože toho, že my tu teraz hľadáme vlastne... Alebo vôbec len, že podporujeme slovenské produkty. Je deštruktívne pre ekonomiku a pre ľudí a je to strašne sexy. Všetkému rozumiem, napriek tomu si myslím, že tá identita je dostatočne akože dôležité na to, že aby sme ju neprenechali a aby nám neostala len v tejto polohe, lebo to si myslím, že to je akože relatívne že slovenské špecifikum, že my ju poznáme vlastne v tomto nacionalistickom rozmere a že mohli by sme ju skôr poznať v nejakom akože patriotickom rozmere. Že keď ideš vlastne akože do Ameriky, tak tam, keď si niekto vyvesí americkú vlajku, tak to neznamená, že ja som ako na Slovensku proste fanúšik Ruska a nesúhlasím so systémom a nie som zaočkovaný a podobne, čo častokrát na Slovensku to nie. Ale znamená to len proste akože jednoduchý vzťah vlastne akože k tej nejakej akože spoločnej väčšej identite, ktorá tam je, ktorá je opäť komplexná, definovaná akože že všelijako. A mám pocit, že to je možné, lebo napríklad, že mne sa páčilo, že keď som dostal pokutu z Francúzska za rýchlosť poštou, tak na obálke bola vlastne taká tá francúzska zástava, ktorá ale je vlastne to také logo, že tú bielu časť tvorí silueta tej Marie, čo je vlastne akože ten symbol revolúcie a potom bolo napísané, že liberté, egalité, fraternité, že to je vlastne ako keby, že identita toho štátu. Začíme samozrejme, že veľký príbeh, ktoré Slovensko nemá, lebo oni vlastne vymysleli demokraciu akože, že a moderný štát. Ale že v takej malej veci sa to dokáže vlastne akože tam objaviť a nie je to vecou nacionalizmu, lebo tá identita nie je vylúčujúca, exkluzívna, ale je vlastne akože viacej akože inkluzívna, hodnotová. Vlastne nie je to postavené na tom, že musíš rozprávať po francúzsky a žiť tam a takéto veci, ale proste akože je to taký iný typ modernej identity, ktorú dneska možno voláme akože nejaká že občianská spoločnosť, ktorá je postavená viacej na hodnotách. Že Američania to tiež majú také, že tam je to ústava, vlastne akože, lebo ty vlastne vo Francúzsku je to tá republika, lebo tí republikáni, ktorí vlastne, o ktorých sa hovorí v Amerike, že my vlastne nepoznáme, že čo ten pojem je, ale to je vlastne akože rozdiel medzi vlastne tým kráľovstvom a republikou vlastne, ktorá je už dneska nejaká štvrtá alebo koľká v poradí vo Francúzsku. A stojí za tým nejaký typ akože presvedčení a je to niečo, na čo môžeš byť hrdý aj ako moderný človek, nie je to akože vylúčujúce a jednoducho a dáva ti to pocit tej spolupatričnosti
jak hovorí psychológ, k tej referenčnej skupine. Lebo proste akože cítime sa bezpečnejšie. Že my sme takto konštruovaní ľudia, že sme sociálne bytosti a chceme byť vlastne akože súčasťou nejakej skupiny. Že nikto nežije sám za seba. Dokonca, keď sme sa o tomto bavili vlastne akože takto psychologicky, tak mi povedal, že vlastne to, že individualita, že to vlastne že neexistuje. Že vlastne, že človek je definovaný tými vzťahmi a týmto. Že preto si myslím, že to je dôležité, že aby sme to, že či už to voláme akože... Ale všímaš, ako to každou vetou definuješ vlastne, o čo ti ide? Áno. Že pre teba je podstatné ľudí spojiť, aby mali pocit spolupatričnosti a hrdosti. Ano. A zrazu je tu zadávateľ ty, ktorý má túžbu vytvoriť niečo, čo bude vytvárať tú spolupatričnosť a hrdosť v situáciách, to sa volá, že kategórie entry points, alebo neviem, my to voláme, že skutočný život, a to je, keď sa dvaja stretnú Slováci v Austrálii, tak budú, Ježiš, to je Slovák, a to top of mind, ktoré bude mať, tak ten mi teraz pomôže, alebo ten ma že akože, a ty to vieš krásne definovať jasnejšie. Áno, ale že to som ja, vieš, a ja som není národ, vieš, takže preto sa snažím akože, že do toho nevkladať len ten svoj pohľad, len ti ho teraz akože hovorím, že čo je ten akože môj motív. Ale že tie pohľady môžu byť... Ale ako začiatok to absolútne stačí, že to je niečo, že vieš, ja nečlenžujem to, že aby zadávateľom bol štát alebo prezident. To môže byť aj ty. Áno, ale tým pádom vieš definovať ciele, proces a však poďme sa na Che Guevaru a týchto všetkých chalošov, že vlastne ty to vieš potom ovplyvniť veľmi výrazne, že len treba si zobrať tú zodpovednosť, lebo ľudia by strašne riešili proste všetko, ja tu byl len taký konzultant tu na vedľa a tak ďalej, ale že zrazu, že ja idem budovať tú identitu a vlastne jak sa mi tvorí to, tak boli spolupatrične hrdí, je zrazu úplná diskusia, lebo my sa stretli, že čau Mišo, čau, ak sa máš, fajn, super. Vieš, ja mám taký sen, že Slováci, keď sa stretnú, tak vlastne budú tam taká spolupatričnosť a hrdosť. A na čo by mohli byť hrdí tí Slováci? A to je úplná diskusia, ako čo je identita, vieš, to je proste zrazu z toho intelektualizmu, takého reálnej, také tej živočíšnej potreby. A to je strašne dobré, ako keby máš to jasnejšie definované a bude sa ťa lepšie potom aj s ďalšími hostiami, s kýmkoľvek, ako keby ísť bližšie k tomu, lebo to bude jasné. Áno, ale snažíme sa vlastne akože nebyť uzavretí v tom svojom presvedčení a preto sa pýtam sa iných ľudí, že čo si o tom myslia, ako sa na to pozerajú, lebo nemám predstavu o sebe, že som akože zjedol identitu a Slovensko. To je problém tom, lebo si príliš múdry. To je znamená, vieš, to je prekliatie ľudí, ktorí sú že smart jak hovado a majú veľa zažitého, že vlastne začínaš mať pocit, že ty vole, že vlastne nie som dostatočne múdry, nie som dostatočne intelektuálny, nie som dostatočne skúsený, nemám dostatočne veľký vplyv a tak ďalej, že vlastne, vieš, neviem, či Johanka Arku, či mala dostatočne veľa ako keby followerov, vieš, alebo mala skúsenosti a tak ďalej. A to je ako keby, čo vidíme aj na tých podnikateľov, že každý má pocit, že necítim sa, ale nakoniec to dajú, vieš to dať proste, že je to fascinujúce. Takže keď si povieš dobre, môžeš byť len ten kurátor a len ten čo chce len zozbierať príbehy, OK, akceptujem to, je to v pohode. A druhá vec je, že ja verím, že v podstate, že tam ktokoľvek to dokáže ovplniť. Rozumiem, ale s výnimkou mňa, lebo môžem tuto na záznam potvrdiť, že zo mňa nebude nikdy nejaký národný buditeľ ani nejaký taký... Ešte budeš podľa mňa prekvapený. Líder. Ešte budeš prekvapený. Znovu, tým, že žijem v podnikateľskom svete, ľudia, ktorí sa napríklad, že extrémne introverty, nechcú ani vystúpať a ďalej, napíšu 2 blogové príspevky a stanú sa ikonou pre ľudí ostatných. Teraz v kinách je film Minecraft. My sme bolo to super. Decka tlieskali v kine. Ja som nevidel nezažil takú dobrú náladu v kine, že rokúce, kedy po každom symbole Minecraftu, keď sa ukázal symbol z Minecraftu z tej hry, ti tlieskali, ovácie boli. Fantastický zažitok. Ale prečo to hovorím? Bola tam scéna také prasiatko s korunkou. A tá postavy sa pýtajú, že kto to je? He's a legend. A to je týpek, ktorý 22-ročný zomrel na rakovinu, veľmi známy youtuber mladý, ktorého identita nebola odhalená. Nikdy. On mal avatara, nejaké prasiatko s korunkou a on má ikonický, legendárny charakter v celom, ako keby, že on je absolútne uctievaný. On neurobil nič výnimočné, len akože urobil pár vecí. On nebol líder, ale stále sa... Rozumieš, že vlastne, že dokázal inšpirovať ďalej. A to máš vlastne, aké máš World of Warcraft, alebo takéto rôzne hry. Tento líderstvo... Že ľudia podľa mňa sú veľmi prekvapení a podceňujú a majú pocit, a to je presne to, čo... Ty si teraz typický Slovák. Že nie som taký, lebo to musí byť človek... Ja som typický Slovák, jasné.
Že vieš, že ja nie som líder, lebo ten musí byť taký a mať vyjadrovanie a nebáť sa ísť zo netu a byť politikom a tak ďalej a tak ďalej. A to je presne to, čo Slovák je nakodovaný, že on má pocit, že ten vodca musí byť väčšinou hulvat, musí byť proste, že kričať, búchať, trieskať, nadávať a proste mať hociaký názor silný a proste tak ďalej. A to je to typické slovenské. Ale my to vidíme aj z toho ostatného sveta, že to líderstvo alebo vôbec to ovplyvnenie aj tej kultúry, aj tej identity sa dá robiť naozaj, že ako keby, keď si uvedomí, že aha, záleží mi na tom, idem do toho proste búšiť zľava sprava, tak môže niečo vzniknúť. Takže ja by som ešte na tom mieste by som očakával všeličo. Nikdy nevieš, že mne sa to stáva, že napísal som blogový príspevok o Anu Azu, ako sme stávali takú kruhovú drevostavbu. A mne sa pravidelne ľudia na ulici, že Mišo, že mne to zmenilo život. Že čo? Že ja som potom vlastne dal výpoveď, čo som stával, neviem čo ďalší, že rozhodol sa tiež niečo urobí, že to, že niekto dokáže také niečo spraviť takto rýchlo a urobiť to akože že reálne, že to strašne ľudí inšpiruje. Takže akože tým sa má ostatní ako keby vyzvať k tomu, že proste buďte ako ty, Martin, že otvárame tie diskusie, aj keď nemusíme o sebou súhlasiť, lebo my môžeme naštartovať iných k proaktivite a k niečomu, čo môže vyzerať malé, ale to môže spustiť vlnu. Takže som veľmi vďačný za tento priestor, že vôbec toto robíš. Takže ako keby je dobré poznať tie rôzne prístupy, rôzne techniky, rôzne taktiky. Mňa to tiež akože extrémne baví práve kvôli tomuto, lebo to, čo veľa vecí, ktoré si hovoril, tak sa tak akože sa zastavil, že počkaj, že to musím akože troška ináč akože premyslieť a je pravda, že rozmýšľame, že úplne ináč. Že my dvaja a že ja sa ťa snažím tak troška akože dostať z tej akože praktickej prevádzkovej teploty. Áno. A ty sa ma tak snažíš do toho akože že na toto namontovať, že však niečo urobne, čo robíme. A tak, ale že toto je na tom akože pre mňa najzabavnejšie. Ja som tu mal strašne veľa ináč otázok úplne iných, akože tuto napísaných a dostali sme sa niekde, čo som akože nečakal. A toto je to vlastne, akože, čo sa tam akože deje. Lebo myslel som si, že sa budeme baviť o značkách, akože teda, že o tom vlastne, že či Slovensko potrebuje nejaký, ako nazvime to, že rebranding alebo refresh, že, a teda, že keď áno, takže že čomu sa pri tom akože v tom procese akože vyhnúť a že ako to nerobiť, že, lebo máme veľa príkladov, že ako to robiť. Ale mám pocit, že to by bolo ešte na samostatnú hodinu alebo hodinu a pol. Paradoxom toho je to, že my aktuálne pomáhame švajčiarskej vláde z Made in Swiss. No, presne. A švajčiarska vláda si platí tu na Slovákov. Čo je úplne že neuveriteľné. Takže tak to ja si nemyslím, že to je ako, že to vedia iba Slováci toto. Ale nie, ale že to je o tom profesionálnom prístupe, že áno, keď si niekto definuje, že aké sú cieľe a tak ďalej a dá tomu termíny a nebude sa proste okolo toho motkať, ale je sa konkrétny cieľ, ktorý proste sa musí splniť, tak zrazu sa dejú veci. Ale pokiaľ to sú... Ja som alergický na workshopy o identitách Slovenska, lebo fakt za 20 rokov som bol pozvaný na toľko workshopov o tých, že vždy tam chýbali tí Slováci nejak. Vždy tam nejak zabudal, lebo to len akože intelektuálna debata. Takže... A to je jedna z vecí, čo som sa vlastne ešte, možno sa to, ak sa toho ešte dotkneme na minútu, že keby sme to mali zrobiť, tak vlastne akože áno, že to je presne akože to, čo som tu mal napísané, že to není vecou, ktorá sa dá vytvoriť od stola, lebo to tvoríme nejakým spôsobom akože my všetci. Ale zároveň akože keď chceš niekde začať, tak vlastne nemôžeme sa 5 miliónov ľudí začať niečo robiť a všetci poznáme, že keď dáš niečo robiť akože bežným ľuďom v zmysle nejakých stratégií alebo niečo, tak tomu nerozumejú a že dopadne to len zle, že oni do toho začnú vnášať veci, ktoré tam vlastne akože nepotrebujeme. Čiže máš nejaký nápad na to, že ako to robiť tak akože inkluzívnejšie, že aby sme do toho zapojili akože viacej ľudí? Poviem ti príklad, že jedna firma, ktorá predávala vyše 20 rokov nejaký produkt, tak nás oslovila, že potrebujeme ďalej rásť. Navrhnite. Ja netuším, ako ich môžete ďalej rásť. Fakt, že neviem, aké posolstvá máme hovorí teraz v televíznych kampaniach. A celová skupina boli ženy 50-tničky. Takže počúvajte, že ten postup je takýto. My potrebujeme zistiť, že vlastne čo je ten hnací motor k tomu, aby teda urobili ten cieľ je nákup nejakých do domácnosti nejakých vecí. Tak by sme sa opýtali v úvode možno iba nejakých 50 žien,
čo je pre nich podstatné v rámci domácnosti, ako k domácnosti pristupujú, čo je pre nich domácnosť a tak ďalej. Lebo toto je klasický klient, ktorý komunikoval zľava, akce, neviem čo a takéto veci proste. Takže máme 50 žien, ktoré nám povedali, že čo je pre nich domácnosť. Urobili nám bázu, vybrali sme 20 statementov, ktoré vedeli, že môžu rezonovať a meniť správanie, alebo môžu proste, že môžu niečo spôsobiť. A potom sme mali bázu, neviem, 1500 ľudí, ktorí z týchto malých vecí určili iba to, čo s nimi rezonuje. A vzniklo z toho, neviem, zútulňovanie. Uh-huh. Ten klient to v živote nekomunikoval. Nikdy. A keď sme to odprezentovali, tak po nás kričali, že to nie je možné, že my to robíme toľko rokov, to je blbosť. Že ja neviem, či to je blbosť, ale viem jedno. Toto nestačí. Vieme, čo je tá struna, ale my potrebujeme v tejto dobe, aby nás zaregistrovali, aby si nás zapamätali, aby si nás všimli. Takže tým pádom potrebujeme to robiť zaujímavo. Vy máte tu na neobrúsený diamantík, ktorý môže byť strašne špatný. A budete tu mať trezore skrytý a budete tešiť, že máte vhľad do tej society vašej. Ale my ho musíme ešte vybrúsiť tak, aby bol atraktívny po 2 sekundy, aby sa spojil s vami primárne, aby bolo jasné vedieť, keď skončí tá reklama, čo má ten človek spraviť. Takže to musí byť atraktívne, konzistentné, zrozumiteľné. Alebo, že tí ľudia čakajú, že príde nejaká revolučná myšlienka. Väčšinou zadávateľ očakáva revolučnú myšlienku. A príde obyčajná typu, že aha, predávate, že sprej, dezodorant. Tak tí ľudia chcú, že aby tí chalani, oni vlastne chcú byť atraktívni pred ženami. A tí klienti rozporujú. Nie, ale skutočná sila musí byť vnútri v tom človeku, neviem čo, tam ideológia. Ten chlap chce byť atraktívny pred ženou, dá si sprej, on sa voňať, to je celé. A túto bazálnu vec, my sa nemôžeme báť bazálnych, obyčajných vecí, ktoré znejú obyčajne, že Slováci sú nejaká pohostiny. Ja neviem. Ale potom tá najťažšia fáza je to, že túto obyčajnosť pretaviť do atraktivity, ktorá bude rezonovať celovou skupinou, ale tak, paradoxne, nie že targetovať, že to nemôže oslovať len nás, ale musí to oslovať všetkých ľudí v kategórii. Tým pádom, paradox je, ak chceš, aby to milovali Slováci, musí to dosiahnuť Rakúšanov. Lebo? Na čom je Rolex, keď nevieš, čo je Rolex? Na čo si kúpim? Na čom je Rolex? Rozumiem, no. A tak, to je kľúč do mysli Slovákov. Ak to bude obdivovať ten Rakúšak o nás, tak to budem obdivovať aj ja. Ale že je toto univerzálny prístup? Lebo ja som začal robiť takú anketu. Aj v B2B, aj v B2C, takto, dobre, univerzálny. Všimni si, že ono je, ale ono je strašne otvorené, lebo ako keby už len to, že ako to spraviť atraktívne a už len to, čo znamená atraktivita, môžeme tu vyrozvať hodinu. Ale je to jeden z univerzálnych spôsobov, ako to spraviť tak, aby to rezonovalo, aby to niečo spôsobilo. Lebo začal som robiť takú anketu, sa to nazval, že o nás bez nás, kde sa pýtam vlastne, že zahraničných ľudí, čo žijú na Slovensku. Prepáč, ešte poviem ešte jednu vec, teraz si preruším. Alebo sa to môže celé vysrať a povieš, že my budeme takýto a ideme do toho. To je presne ako Steve Jobs povedal, že jablko už nebude symbolom farmárstva, jablko bude symbolom nových moderných technológií. Nikto by nepovedal, že symbolom moderných technológií bude odriznuté jablko, ale ty svojou silou a víziou a tým, že proste vytrvalosťou za tie roky to presadíš a zoberieš ten symbol pre seba. Ale zase 99 zo 100 sa to nepodarilo, nie? Že áno. To je akože presne, že je to možnosť, ale je to extrémne riziková a šialenosť. A je taká možnosť. Oveľa lepšie je proste ten postup, ktorý som povedal ja, tam je väčšia šanca na úspech. No ale že sa k tomu vrátim, že či to je univerzálne, lebo že ja mám takú tiež akože hypotézu, že my vlastne radi sme potvrdzovaní Slováci akože zvonka. Preto to musí Rakúšan milovať tiež. No však áno, že to k tomu sedí, ale že či to je vlastne, ale skôr to vnímam v kontexte tej našej akože toho nízkeho sebavedomia, že potrebujeme to mať vlastne akože zvonka. Ale že je to, povedzme aj, že pri tých silných identitách aj oni to potrebujú mať potvrdzované zvonka? Že je to takto? Daj mi príklad konkrétnejšie. No ja neviem proste akože Francúzi, Američania alebo že Briti proste akože že rovnako milujú, keď o nich niekto hovorí, že akí sú milí, pohostinní alebo akýkoľvek, hej? Výborná vec je, že vlastne Briti sú len tiež ľudia, homo sapiens a my homo sapiens sme nakodovaní na to, že našu hodnotu vnímame cez to, ako nás vnímajú ostatných. To nech je odpoveďou, akože to je jedno. Alebo to potom robíš extrémne, ale to je len malá časť spoločnosti, ktorým vlastne hovorí, že fuck it, že nech si nás hovoria, čo chcú, ale to je proste smerom k totálnej totalite, individualizmu, lomeno k fašizmu, kedy vlastne ako keby
tá skupina je jedno, čo si nemyslí ostatní, lebo má oveľa vyšší cieľ, ako je národ. Má typu, že my sme spasitelia sveta, hej? My sme vyvolení. Tam už môžeš ísť úplne do takých levelov, že tam nemusíš riešiť to, čo si nás ostatní myslia. A takže naozaj, že vlastne, že do akej úrovne chceš manipulovať s tou society, to si musíš nastaviť ty ako tvorca. Ale vždy budeme nejak asi manipulovať, nie? Že... Jasné. A kto má s tým problém, tak proste nech robí záhradkárstvo. A keď robí záhradkárstvo, má s tým problém? Tak možno nie je problém. Ale všeobecne, ľudia sú social animals, potrebuješ byť proste v kontakte s ľuďmi. Chápem, že si povedal, že nemáš zadanie a teda, že nemáme zadanie, parametre, proste akože KPI. Ja som ťa chcel vyprovokovať k tomu, aby si sa posunul v tom. Takže. Ale, že a teraz ja ťa skúsim vyprovokovať naspäť, že dobre, že keby to bolo na tebe, vlastne akože toto, lebo akože bavíme sa o tom, že ťažko sa nám to hľadá a tak, a že môže je dobre sa pozerať akože dopredu, preto mňa zaujíma vlastne nielen to, že aký sme, ale že aký by sme chceli byť. Uh-huh. A že keby to je na tebe, keby ty si bol ten zadávateľ a mal si nastaviť ten akože proces, máš tú moc, tak ty by si, aké chcel Slovensko? Že čo by no si, také, čo som vlastne, že obetujem moje podnikanie, moje biznisy, môj fokus na to, že chodím po regiónoch. Napísal som knihu, ktorá je o tom, aby ľudia sa nebali proste prevziať zodpovednosť do svojich rúk. Nepropagujem ju len v Bratislave, ale chodím proste Poprad, Prešov, Levice, Nitra a teda. A keď som bol na východe, tak povedali mi, to bolo júni, že vy ste prvý v tento rok, kto sem prišiel ako autor do tohto regiónu. To znamená, že môžeme to ovplyvniť a môžeme na sebe makať a pripraviť sa na to, že nepotrebujeme vodcu, aby sme žili krásny život a absolutistického vodcu, tak akože toto je moja misia, ktorú robím a preto som rád, že ľudia to pochopili a že zistili a väčšina... Lebo tá kniha o brandingu je trik. To není kniha o brandingu. To keď začneš čítať, tak zistíš a najčastejší feedback je ty ja som myslel, že to je o brandingu a to není o brandingu. Mal som za posledný rok 52 eventov. Alebo som dokonca prijal vystúpenie s Robinom Šarmom. Neviem, či poznáš Robina Šarmo, taký autor, čo napísal Mních, čo predal Ferrari, 5 AM Club. Poznám, ale ja sa priznám, že nie sú nejako, že fanúšik týchto motivácií. Ani ja. A prvé moja odpoveď bol, že nikdy. A potom, že počkaj, tam bude tamer 2,5 tisíca ľudí. A ja môžem im vlastne narušiť guru princíp, ktorý sa tam buduje tým, že vlastne poviem, že to vlastne môžu byť oni tí, ktorí... Takže vlastne ja som to vyhejčikoval, sa nechal pozvať, prišiel som tam a dal som pred tamer 2300 ľudí, koľko tam bolo, proste speech o tom, že oni to vedia dať. A nepotrebujú guru a nepotrebujú proste neviem čo, nepotrebujú toto a že oni to vlastne dokážu. Ak tomu správne teda rozumiem, tak ty vlastne si predstavíš Slovensko, že nie je to vodcovské, ale skôr také, že ľudia budú sami za seba viacej akože fungovať a nebudú ako také možno také akože stádo podliehať možno všetkým tým globálnym vetrom. Dobre tomu rozumiem? Keď máš vodcovské nastavenie, tak vždy si victim, vždy si obeť. Lebo ten vodca ti hovorí, že kvôli týmto sa máš zle. Takže ja verím, že ako keby to súčasť toho celého prestať byť obeťou, prestať hrať obeť a prestať sa ako keby že opúšťať byť v tom cynizme a proste len, že proste nič sa nedá a tak ďalej a všetko bude na hovno vždy a tak ďalej. Takže verím, že to nevodcovstvo je paradoxne možno ako keby cesta do väčšieho chaosu, ale nakoniec k väčšej slobodnej slobode, väčšej osobnej slobode. Takže vidím Slovensko, ktoré si viac verí, nie väčšina, ale časť populácie si viac verí a tým pádom ako keby to tu stále toto ostane. A keď bude veľký fuck up, tak aspoň sa bude mať kto postaviť za tie hodnoty, ktoré tu budeme budovať a ktoré napríklad ja sa snažím, aby tam bola tá súdržnosť a pomáhanie si, lebo jednotlivec je proste akože má veľmi malý výtlak a hlavne, aby ľudia prebrali zodpovednosť a tým pádom budú mať menšie vodcovské ambície. Za mňa to znie veľmi sympaticky a možno, že v tomto okamihu ti poďakujem za to, že si sa s nami rozprával. Bol tu s nami Michal Pastier, známy odborník na branding, ale to už ste počuli na začiatku tohto podcastu. Čiže ešte raz ti ďakujem, že sme mohli zviesť takúto pre mňa veľmi zaujímavú debatu. Ďakujem krásne, ďakujem za pozvanie. A teda poďakujem aj poslucháčom, ktorí to dopočúvali až do tohto bodu, ak sa takí akože nájdu. A verím, že sa ešte budeme počuť. Ďakujem pekne ešte raz.